Zdravíme vás, možno už našu skupinu poznáte zo súťaží, ktorú sme pre vás organizovali na jar, alebo z tréningov, ktoré pre vás pripravujeme pod mostom La Franconi. Keď nie, tak my sme Mighty Brothers a organizujeme pre teba už druhú súťaž, ktorá sa bude konať 15.10. teraz v stredu a bude sa konať v areáli Fakulty telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského v Bratislave. Kvalifikácia na súťaž bude následovná, bude to 300 metrov beh, tým sa bude začínať, potom pôjdete 50 metrov výpady vpred, bez akéhokoľvek závažia. Ďalej bude 5 krát angličaky, 50 drepov vo vzpažení s pneumatikou. Muži budú mať dve a ženy budú mať jednu. Potom ďalej budú zase 5 angličakov, 50 metrov medvedia chôdza vzad, 5 angličakov a finišovať sa bude po 350 metrovom behu. Takže táto kvalifikácia sa pôjde na čas, pričom najlepší sa dostanú do finále, ktoré sa uskutoční bezprostredne po dokončení kvalifikácie. Takže v stredu už okolo 1 sa tu začne všetko v štadióne hýbať. Bude pre vás pripravený Red Bull s chillout zónou, Dušan Plichta so svojou Power Coffee, Weber Sport so svojím stánkom Under Armour, kde si môžete kúpiť nejaké vecičky od neho za skvelé ceny. Samozrejme budeme tu aj my a prebieha registrácia až do tej cca 15:30. Takže sa na vás všetky tešíme.